Priznám sa, že tento stres a nervozitu po nechránenom pohlavnom styku by som už nechcela v živote zažiť. Preto som teda, keď idem do lekárne, som si kúpila už 2 tabletky. Keď sa niečo už začne kaziť, tak mám pocit, že sa kazí všetko naokolo. Napríklad mohla byť tá lekáreň zavretá, alebo tie tabletky tam zrovna nemuseli byť, mohli byť vypredané, alebo neviem čo. A tak pre kamarátku vždy, keď môžem pomôcť, tak pomôžem. Tu jednu nepoužitú som si odložila na miesto a trebárs, keby kamarátke trebalo pomôcť, alebo tak. Naozaj nie je problém zohnať si tú tabletku, dostala som ju v pohode bez receptu, takže neboli nejaké nepríjemnosti s tým, ťažkosti. Hlavne treba dávať pozor na to, aby na dátum spotreby, aby teda neboli.